Ide na nás rovno. Nie, ten ide pristáť na vedľajšej dráhe. No neviem. Aha, ten belý horizont, to je hento, aha, vidím to. To je horizont, hej. Hej. Jasné. A tomu sme mali dať prednosť. Ktorému zelenému? Hej. Trošku doprava, to je ono. Vyrovnaj to. Doľava, no výborné, výborné. Si talent. Počkaj, si sa odfotí. Si úplný talent. Video natoč. Však sa natáča. Hlasím väžu. A väžu a nikto sa mi po španielsky nehlási. To je kamík. Pozdravujem mamu, otca domov. Natoč mi video na pamiatku. Hej? Hej, sa natáča. Nádherné bazény dole, vidíš to? Hej, počkaj, teraz to chytím ja. Dobre. Trošku k sebe, lebo klesáš. Dívaj sa, to v podstate toto slúži ako horizont. Kde je výška? Výška je tu, 500. Keď si táto ručička ukazuje nadol, to znamená, že klesáš. Že musíš držať na nule, aby si bol stále v rovnakej výške. To je ako, že koľko stúpaš. Teraz stúpaš a koľko klesáš. Teraz natáčaš. V podstate super. Nemusím robiť nič. Klesáš. Trošku musíš k sebe potiahnuť, to je ono. Mám ísť vyššie k brehu? Nie, poď. Klesáš. To je tá zaliata, tak to budeme vidieť, nie? Keď čo? Toto zaliata. Tam na tej Google Maps to bolo vidno. Začni stúpať, to trošku doľava a stúpaj. Poťahni k sebe trošku. K sebe. Pomaly, okej? Okej, doľava toč. 4300 pies, autorizados giles AVA 30 con 1022, Canel 463. Dobrý. Dolu máš banány. Áno.
A ideš do... Wow. Au. Doľava. Hej, ja mi dávam. Viac doľava. Začínaš stúpať, tak trošku potlač dopredu, to je ono. A doľava. Pôjdeme na Las Americas, takže tým smerom ideme. Doľava, natoč viac. OK, super. Tak to je brutálne. Výborné. Teraz rovno. Dobre ti to ide. Lepšie ako Jurovi. Doľava? Áno. Trošku doľava. Vždy si nájdi nejaký bod, na ktorý pôjdeš. Keď sa pomaličky stúpaš, tak trošku zatlač dopredu. Trošku doľava. Rovno, nie doprava. A ja to držím rovno, ja sa toho ani veľmi netýkam. Tak ono to lietadlo samo, vieš, ako pokiaľ ho akože trošku mu nepovie, že kam má ísť, tak ono si ide, kam sa mu zachce. Sa to vyrovnalo, dobre. Super, super. Teraz sa ochladilo trošku, je tu príjemnejšie. Čo? 20 super. Aké meké pristáte. Že? Ľudia. Ja nám to neoplískam od dráhu, Juro. Dobrý sa, no. Ďakujem.